Vážené dámy a páni, milovníci klasickej hudby, koncert formácia LOT Trio 7. mája v Slovenskej filharmonii bude z viacerých hľadisk jedinečný. Pre všetkých budeme sláviť 20 rokov LOT Tria na hudobnej scéne doma i v zahraničí. Predstavíme umeleckú koncepciu, ktorou bavíme našich návštevníkov po celom svete, či už v New Yorku, na Islande, v Štokholme alebo kdekoľvek inde, kde sme za posledných 20 rokov hrali. Tri charizmatické nástroje, ktoré ste možno nikdy nevideli, a úžasné Mozartové hudobné miniatúry, možno najlepšie, aké kto kedy napísal pre dýchové nástroje a naviac vypointované úpravami z opery Červená flauta, sú, dúfajme, garanciou umeleckého zážitku mimoriadneho druhu. Srdečne vás pozývame a tešíme sa na stretnutie s vami.